sa v poslednej dobe podarilo nejaké video, tak to je určite toto. Opovážiš sa, Nero, fakt, Aďo, Aďo, prvé auto sme v pohode, okej? Okay? Tanka tam vzadu za nami všetkým. Prečo to vedia, čo tá Tereza chce spraviť? Prečo som to vedel? To je hajzel. Vôbec žiadam aj slipstream nebudeš používať. Ale áno. Ale ani kokos naspäť. Prečo je to slipstream proste? Čo? Ja ťa zrazu nemám v pláne. To len vy robíte zlo mne. Smolka. Krásne, toto sa mi páči. Ešte vyhrávam. A ešte som ani raz nespadla. Tu mi to čuroval slipstream. Ja si nechcem chainnúť to auto, jak som šikanovať. Díky, Danka. Aďo, Aďo, my ideme naspäť. A ideme robiť to isté impo. Ale keď máme rovnaké auto, tak to nejde, dievčatá, chlapci. Jak sa zapína húkačky? Nejako. Nezač, Aďo, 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 prosím. Danka, ty si spadla, že? Díka, kúp, ty si na zachraň. Yes! No len nie. No pí. Good ten morgen. Nemáš jazdiť, tete. U nejakú, lezeš mi na nervy. Tete sa vyhne a tebe nie. Oni šikanujú teraz mňa, ja som šikanovaná. No, ešte jedne. Smola. Karma. Ako fakt. Ja ťa zabijem v noci, ťa udosí vánkušom. Zmizni. Jako si doprava a doprava. A díky, tete, ti. A chápeš, že tebe to nedá slipstream? Prečo jej to nedáva slipstream? Nemám. Nemáš. Teda si prvá, ona je prvá. Kto je prvý? Pete. Ja som druhá? Ej, jo, ha! Tamo to má veľké kolesa. Nie. Ty svinia. Tanka! Lezíš mi na nervy, Aďo. Pozor! Zhodi, Aďo, nemám teraz čas. Koko, kde ti to pomalili sme? Chci mal skoro ten bus. Oh, yes! Ale chápeš, toto je taká... Prosím, šikanujte ju už, zošikanujte ju normálne, ubližte jej, zhodte ju. Ja mám milý autík. Ne mňa, ja som posledný. Toto není férová hra, normálne, aby som rozkusal ten monitor, také nervy mám. Jako mám, ale... Znižu, znižu, znižu. Nože. Ide pre tebou, znižu, znižu. Áno. Nie. My ti ďakujem, Áňo. Si geniu. Nie, nie, nie. Máš vyhrať, vieš o tom. A ja idem na... Ja som za tebou, chcete dávať pozor, lebo skončíš ona teraz na zemi. Ako ja. Nie. Ja som chcel zhodiť tete. Ja chcem zhodiť tete. Tak počkaj, zhoď ma, zhoď ju. Prečo si ju nezhodil? Ty si mal opäť pred sebou, on mal opäť pred sebou. Mám jebe, raz som tretí, alebo ste ma šikanovali. Ja som furt posledný, ja som pohodičke. Ježiši, ja chcem ísť v Danke, ja chcem ostať v Danke. Jo, ty máš ten mini autičko, máš zhodiť. Yes! To za to, že si máš chcel zhodiť. To máš. Nie. O nejakú... Ja. Tak tete, uhni proste. Sorry, boli ste na tom rovno. Yes, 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 prosím. Áno, áno, ďakujem. Aďa, neboj sa, teraz ťa už nezhodím. Teraz som dobrý človek, si tam dojde. Ja nie som taká zlá, jak oni. Počkaj, ja si počkám na tete. Pane Bože. Prečo? Okej, okay, dobre, we are done, we are done. No poď. Uhni. Nie, uhni. A vy čo mi chceš padnúť jeden aj druhý, akože... Ako sa máš, Paťo? Super, došiel som domov. A kde je tete? Padla! Čo, konečne? My sme spolu, ne? Presne tak, lenže to bol Jakub, čo tam bol. Som len ubohý človek, prosím, nie, prosím. Aďo! Aďo, aďo, zhoď! Áno, zhoď ju. Poď, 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 poď. Jadu si ju spánku. Dobre, čaute, Danka, ideš opáliť. Nie, nie, nie. To je za to, ty si nás šikanovala, mne je kúpa jať a všetci všetky. Nie! Jako by skočilo. Ja jebem kurve traktor, ide to jej. Ešte ja doma predbehne. Toto ma baví viac. Nie! Máte napravo, máte napravo. Máte Danka, všetko je napravo. Ďalej. Čo s tým skurveným traktorom? Ja to zostanem na mieste! Ja sa smej, Vegidio, síce, ale traktor bol easy ináč. OČO?! Tete, ide raketák, aj mňa. Užívaš si to? To budeš mať dobré video? Áno, svoj ide. Ido, piče! Počkaj, staj už! Jak chceš? Tete, tak poď, pôjdeme spolu, ja ti dám boost, hej, teraz ti dám boost, lebo už to je dosť nuda s tým traktorom. Nie. Tete, poďme. Poďneš nikdy, ja mám super speed.
ťa preletí. Nie, Poky! Ja už nie som traktovaná, to je pič hrozí, toto je šikana. No, fajne. Som ešte nebola tak ďaleko. No, Poky! Má, karma! Ja idem. Nie! Treba zhodiť. Aďo, tu, či Jakub, zastav to! Zastav to, prosím, zastav to! Nemám čím zhodiť. Aďo, prosím! No! Ďakujem, ďakujem. Ja, no viete, aký mám lepšie auto, boha. Mám slipstream. Ty už robíš to u mňa. Tak tete skrinci zapínam. Nie! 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 Schoď so štvorkolkou a okamžite. Aďo, ona ma teraz spíť na auto, ty si úplne kúp. Ako vážne. Ja mám slipstream, ja mám slipstream. Dane spíčené slipstreamy. Tak to nacúvaj do ňoho a odjebol tým boostom, ne? Však. Aďo, uhni, dáma sa. Ty ten zavadaň už. Hej, ja zavadám? Hej. Ona sa zavadá. Áno, zavadá. Ty tá šikanovaná. Lebo ty si šikanovala nás. Ja mám teraz oné. Papa mobil. Nie, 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 prosím. Nie. Výborná hra. Veľmi ma to baví. Finally. Tad. Ale nechci to dokončiť. Ja nechcem aspoň dokončiť. Ja nechcem mať na každú face to face kokos DNF. Nemáš mať DNF. Tak, zhodil. Ty budeš mať fur NF. Ja som padla s tebou, tak ticho, hej. A to má nejaký speed. Videli ste to, že tá formula má speed? No, Aďo, cúvaj. Musíme zhodiť. Jo. Nie. Cúvaj, Aďo. Nepustím. Ona nemá kolesa. Aďo, ja už idem. Mám tank 2. Čo mám robiť akože? Pustím, prosím, nepustím. No, ja už idem. Že to máš kolesa. Nie, prosím. Aďo, a Vyšek, daj to trhni mé pál. Počím sa do prvého, Danka. Dopredu. Nie! Nie, to je dobré! To je dobré! Aďo, no to neviem, počkaj, ona ma prevali asi. Ujdi. Uhni. Neprdíme ti sama. Zavadám. Dobre, to budem hrať s týmto, hej. Počkajte, skúsim s týmto od. Uhni. Nie, prosím, nie. Aďo, zahráme si futbal. A zahráme si hokej. Kamo, tak vám jebe. Počkaj, stoj. Prosím, ja nič ani nevidím. Ona ešte musí mať, myslím, jedno aut. Koľko ešte aut musíš mať? Neviem, som pozadu, jak ja neviem, čo vy ma tu šikanujete, jak... To bolo všetko. Jo, holilo. To bolo dobré. Že vy ste vôbec DNF, ja som nehral. To bolo dobrá hra. Ja až kašlem, ty kokos, z toho, že...